možnosť 2, ten človek viacej ako 10 alebo 20% venoval láske a inšpirácii. A znova tu môže byť otázka, prečo 10 alebo 20%. No už to závisí od toho, akú prácu ten človek mal, čo robil. Ak som lekár alebo hasič, tak tých 10% mi bude stačiť. Ak som výberca daní a naháňam ľudí do vojny, tak 20% to určite bude. Takže, ak som viacej ako 10 alebo 20% pozornosti mal na láske, v tom prípade zažívam pokoj. To je ako hlboký spánok. To znamená, zažívam radosť a som v pohodičke aj po smrti. A tá ďalšia inkarnácia má to oveľa jednoduchšie. Samozrejme, veľa ľudí môže povedať, 10% to je hrozne veľa, to je 2,4 hodiny. Ja nemám čas 2,4 hodiny sedieť a meditovať. Znova, tu nejde o to, čo vy fyzicky robíte. Vy môžete byť v autobuse, alebo vo vlaku, alebo v aute. A môžete pritom byť tu a teraz počúvať duchovnú knižku a to sa počíta. Môžete byť jednoducho tu a teraz v láske a to sa počíta. A môžete byť takisto v autobuse alebo v aute a neustále na niekoho nadávať a byť v minulosti alebo v budúcnosti. Toto je, čo je dôležité. Kde som v mojom vnútri? A nie, či 2,5 hodiny meditujem pred sviečkou alebo nie. OK, takže znova, napríklad predavačka pri kase. Je nervózna ako pes, na každého šteká a najradšej by bola už preč, alebo jednoducho tu a teraz usmieva sa na ľudí a snaží sa byť jednoducho dobrým človekom. To je to, čo je podstatné.